Humorný a dojímavý príbeh 15-ročného Christophera, najmladšieho detektíva v histórii. To bola najnovšia premiéra v divadle Andreja Bagara pod titulom Podivný prípad so psom. Dávam vlastne veľmi jednoduchú a vlastne veľmi ťažkú otázku. O čom to je? To je veľmi ťažká otázka, ale zároveň aj veľmi jednoduchá. Je to predstavenie o inakosti, o človeku, o chlapcovi, ktorý je vlastne na hranici chlapčenstva a dospelosti, lebo má 15 rokov. Takže je to také veľmi zložité obdobie aj pre zdravého človeka alebo zdravého muža a on ešte nie je úplne zdravý. On má takú psychickú poruchu, ktorá sa volá, že autizmus. Trpí istou formou autizmu a je to jeho príbeh trochu detektívny, niekedy veľmi smiešný a niekedy aj veľmi smutný. Takže sa tam miesia rôzne emócie a môže sa tam človek dozvedieť aj o sebe veľmi veľa, lebo ten chlapec nám vlastne svojím takým nekonvenčným myslením nastavuje zrkadlo a hovorí aj o nás, aký sme, ako vnímame veci častokrát veľmi povrchne, klišeovito. Nad niektorými vecami sa už vôbec nezamýšľame, bereme ich ako samozrejmosť a on rozmýšľa úplne inak. A keď si to človek pozrie, tak sa môže nad tým zamysleť a môže si povedať, že možno, že vo svojom živote by chcela aj niečo zmeniť. Osobitá detektívka súčasného britského autora Marka Haddona spája v sebe napätie, láskavý humor aj silný príbeh o pátraní po vlastných koreňoch. Strhujúco dojímavý príbeh o hľadaní lásky k postihnutému dieťaťu. Tak je to 15-ročný chlapec, ktorý má Aspergerov syndrom, čo je istý druh autizmu, dá sa povedať. A on vníma svet v tých svojich, veľmi má rád matematiku, vesmír, Sherlocka Holmesa a on sa pohybuje v týchto ekvivalentoch, alebo tieto fakty tvoria ten jeho pomyselný vesmír, alebo ten jeho svet. No a celá hra je o tom, že ten jeho svet sa stretáva s tým našim svetom a z toho vznikajú tie situácie a tie zápletky a niekedy je z toho taký humor situačný, že on vníma ten svet svojou optikou a ľudia vnímajú ten svet tak, ako ho vnímajú. No a z toho vlastne pramenia všetky tie zápletky a všetky konflikty. No. Pre mňa bolo najťažšie sa asi nastaviť vnútorne na to, že ako ten človek rozmýšľa, lebo celý deň chodíte po meste, rozmýšľate normálne a potom večer prídete do divadla a musíte sa nastaviť vlastne na úplne iný mód, že on rozmýšľa úplne vo faktoch, nerozumie metaforám, proste všetko chápe doslovne, takže vnútorne sa nastaviť je veľmi ťažké a potom z toho vyplýva ešte aj ten vonkajškový prejav. Pátranie mladého Christophera privedie na dobrodružnú cestu, ktorá obráti jeho svet hore nohami. Počas vyšetrovania rozlúšti nejednú záhadu nie len okolo prípadu so psom, ale aj záhadu súvisiacu s jeho rodinou. No, ja som rada, že túto sezónu mám v znamení matiek. Začínala som sezónu ako matka a končím sezónu ako matka, ale som veľmi rada, že som dostala túto príležitosť po dlhom čase, lebo je to taký žáner zmes detektívky, situačnej komédie a trošku psychologickej drámy, dokopy taký mix a myslím si, že to je veľmi dobre namiešané. Ja stvárňujem matku hlavného predstaviteľa. Je to téma, ktorá v našej spoločnosti rezonuje, ale nie veľmi sa o tom hovorí a práve preto si myslím, že je veľmi, veľmi dobré, že sa to dostalo práve na repertoár. Sme prvýkrát ako na Slovensku inscenovaní v Čechách a v zahraničí to vôbec teda beží s veľkým úspechom. Bol to bestseller, aj knižný bestseller. Takže ja dúfam, že sa to ujme aj u nás v divadle a podľa prvých reakcií si myslím, že hej. Mala som včera taký zvláštny zážitok, veľmi príjemný na premiére. Prišli za mnou rodičia, ktorí vychovávajú tiež 16-ročného chlapca.
A keby čokoľvek už sa stalo, tak som dostala od nich jedno obrovské ocenenie. A teda my všetci, môžem povedať. A spadol zo mňa ten veľký kameň, lebo sme chceli, aby to nebola nejaká pretvárka, aby to naozaj nebolo akože divadlo, že hráme divadlo nejaké, ale že naozaj, aby to trošku aj oslovilo tých ľudí, aby si uvedomili, že vlastne sú takíto ľudia medzi nami a čo všetko sa môže stať, že v podstate ako sa musíme naučiť chápať jeden druhého, počúvať jeden druhého. No, je to o veľkých emóciách. Je to o výchove detí, dieťaťa, ktoré je problémové, zložité, komplikované a nesie to obrovský rozpor, ako jednak vo vnútri otca, matky a aj toho vzťahu navzájom. Čiže keď tam je konflikt, keď je tam nejaký vnútorný rozpor a boj vlastne o priazeň, o emócie, o city, tak samo o sebe to je odkázané na úspech. Takže my si povieme, že čo nové v Nitre, čo nové v Bratislave, čo treba vidieť, čo možno sa nie celkom vydarilo, ale to už je v podstate naša ambícia. Tie inšpirácie sú stále vzájomné, čiže ja to kdesi tak v kútiku duše stále vnímam ako svoju divadelnú kolísku. Tu som dostal možno v tých druhej polovici 80. rokov tie najkrajšie príležitosti, čiže tie citové väzby k nitrianskému divadlu sa nedajú jednoducho odstrihnúť. Autor knihy bol za svoje dielo ocenený v roku 2003 prestížnou Whitbreadovou cenou za najlepšiu britskú knihu roka. Text získal v roku 2013 najvýznamnejšiu britskú cenu Olivier Awards ako najlepšia nová hra roka. Tak chvála Bohu, že som dostala túto príležitosť, lebo som si zahrala 6 postav. A bavilo ma to, pretože ten príbeh, ktorý je tak tou témou dosť vážny, tie malé postavičky nejakým spôsobom odľahčujú ten dej. V prvom rade chcem povedať, že som veľmi rada, že konečne je v divadle táto téma, lebo v našej spoločnosti je dosť veľa takých ľudí, ktorí vlastne žijú v prostredí týchto nielenže autistických detí, ale aj dospelých jednoducho. A vnímala som to tak, že človek si vôbec neuvedomuje a dostať sa im do hlavy nie je možné týmto ľuďom. A ja som sa vlastne v tom skúšobnom procese práve nad tým zamýšľala, že prečo to tak majú. Čo to tam bolo za postavu, že si tam hrala? To bol taký nejaký sprievodca dejom, alebo? No, postava Švón, ona sa už len to meno je podivné. Švón sa volá. Ja som tam teda zapasila, alebo som sa stretávala s viacerými rovinami. Lebo ona je na jednej strane rozprávač, na druhej strane niekedy sa ona identifikuje a stotožňuje s hlavným predstaviteľom. Potom je znova jeho učiteľka, potom je jeho predstava. Takže je to taký, ja by som to nazvala takým viacrozmerným rozprávačom toho príbehu. A no bolo náročné hľadať tie polohy, lebo tým, že poetika tohto predstavenia je viac menej to taká skladačka, že my skladáme ten príbeh a nejakým spôsobom ukazujeme divákovi vlastne ten román v prvom rade. A bolo to pre mňa ťažké, aby som na jednej strane do toho príbehu nezasahovala veľa, aby som zase tam nebola málo, takže som si tam hľadala nejaké to svoje miesto. My sme tam s Lenkou na také odľahčenie, my sme tam tie postavičky, tie figurky, ktorí stretnú toho Christophera, ktorí akože nechápu jeho svet a na odľahčenie toho príbehu. Vieš čo, ja si nemyslím, že je to ťažká téma. Akože ťažká téma je poviem, mne sa to už dávno nestalo, že ten román je úžasný. Ja som za tie 2 mesiace to prečítal asi 6 krát a to sa mi fakt dávno nestalo. Hľadal som akože tie postavičky, ale tam sú strašne málo, je tam strašne málo informácií o tých policajtoch, o tom reverendovi. To sú postavičky, ktoré sme si museli my sami vybudovať a hlavný príbeh je, hovorím, tých rodičov a toho chlapca. A akože v tom to bolo pre nás s Lenkou ťažké, že my sme to museli všetko sami vybudovať, tie príbehy tých ľudí a vymyslieť si, že akí sú, čo sú zač. A vieš, aký je futbal, koľko je? 1-1. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. V inscenácii sa spolu s hlavným hrdinom vydávame na pomyselnú cestu dospievania. V zákrutách života na neho čakajú nástrahy sebectva, bezohľadnosti a informačných hlavín, ktorým čelí vtipnými postrehmi a bizarnou analýzou bežných situácií či každodenných stereotypov.